Ahojte ľudia, vítam vás pri mojom ďalšom videu. Dneska si zahráme nie Minecraft, nie Fortnite, ale Farming Simulator 25. To je taký prvý gameplay na mojom kanáli. Dúfam, že vás to bude baviť aj mňa. Tak môžeme sa pustiť do toho, ja som už vlastne v kombajnu. Tak pekný naštartovaný kombajn. A mohli by sme dať rovno timelapse, akože vidíte, aké je veľké to pole. A ešte aj pred nami, také jedno veľké, to je naše pole. Tieto všetky polá sú naše, tak mohli by sme začať, len musím prísť na to, že jak to zapnúť. Nie, Ocko, nechce. Počkaj, to čo som dal, jaj. Takto. Nie, nejdru musíš rozložiť. Ja som to rozložil. O toto ešte musím dať, počkaj, nie. Nie, jak to mám rozložiť? Rozložiť kombajn. Jaha, ja som dement. Tak teraz môžeme, super. Teda dáme si prvú osobu pekne. A to je nádhera, to sa mi páči. No pekne, ale bohužiaľ si musíme dať druhú osobu. A tak to bude timelapse. Tak, zatiaľ pozeráte timelapse. Bola to blbosť, jak som to pekne povedal. Tak, zatiaľ, čaute. Prvýkrát ideme dať do vlečky, my si nastavíme traktor, od toho dáme preč zatiaľ. My si ideme pre vlečku, ja som videl, že tu je vlečka. To bola. Tam sme prvú osobu pekne. Tam pekne si zoberieme. Dobre, nastavíme a my si ideme pre pšenicu. Bola to pšenica, nie? Neviem. Zatrubíme si na to. My sa otočíme a už to sype. Koľko toho tu má. Toto už máme. To zatiaľ prejdeme, ja viem, že to je zbytočné, ale tak je tak chce. To zatiaľ počká. My zatiaľ ideme toto dať, neviem kde. No zatiaľ to dáme do sila. Tak pekne do sila to dáme. Euro 1, tak. Teraz sa tam sype pekne. Dobre, nádhera.
Teraz poďme takto. Tak my zase to nastavíme. Zasunieme. A ideme zase kosiť. Takže to je zase timelapse. Dobre, toto už máme akurát koniec. Zatiaľ si môžeme toto pokosiť, ešte to som tu nechal zbytky. Tak, ja som omylom vystúpil, tu bol hlas, to posral. My zatiaľ môžeme pokosiť toto. Dobre, môžeme to vypnúť, dáme to hore. A my zatiaľ môžeme kombajn dať do tohto druhého. Ale tu dáme do pracovníka, ale prv musíme si dať do vlečky. Takže vysunúť. Daj tuto. Ty tu nemúkaj. Keď je taká malá, dostala dosť veľká je na to. Takže toto máme. My zatiaľ môžeme dať pracovníka na tohto. Neviem prečo to je napísané, že je umelou inteligenciou, ale mne to nevadí. Už som skoro, že nabúram už. Tak toto by sme mohli už asi. Malo by to byť asi zrele, nie? Neviem. Už ho môžeme pozrieť na mape. Dnes sa to ukladá. Dobre, to tak môžeme pozrieť. No, potrebujem papnúť meny. No, potrebuje to vápno, no. Ale to už môžeme asi. Kaj vyskúšame. Hej, to je repka. Tak my dáme umelú inteligenciu na to. Aha, dáme to takto. Dám to asistent slúžení. Je pracovník. Takto. Čo to nejde? A dám takto. Dobre, už to. Čo robí? Ja, tak dobre, to je jedno. Tak my môžeme ísť na tohto traktor. Tú pšenicu by sme mohli si zase naložiť. Alebo pšenicu tam zase vysypeme a tak. Takže my sa naložíme. Máme takto. Vystupíme zatiaľ. Čo mi to bude sypať. Dobre, super. Zase nastúpime. Plení pšenicu pustiť. Pôjde bomba. Tak my zatiaľ môžeme s tou pšenicou. My si musíme pozrieť, aká je najlepšia cena na toto. Takže pšenica. Tu je pšenica. A najlepšia cena je za 865. Označiť miesto. A neviem, kde to máme. Je to ide na mape.
No, by nám to tak kde malo ukazovať. Ja sa zase musím pozrieť. Pšenica 865, označím miesto. Prechodzi nabytka dňa, nie. V lednu to je február za 1000. To je dosť dobrá cena, ale teraz je srpen. Tak tam nech to ide, tak to je terminál člunu na obilí. Tak kde? Neviem. Tak my dáme takto. Musíme dať kružok. Doručiť na Poď. Jak sa to volalo? Ja som zabudol. Volá sa to terminál člnu na obilí 0,1. Tak malo by to ísť, super. Ja som to omylom zrušil, Dobre, máme to. Malo to ísť. Dobre, ide. Dobre, my máme zatiaľ tento traktor, John Deere, pekne. To je starý traktor docela. A my by sme mali kúpiť, prvýkrát, čo ideme nakupovať, takú jednu vlečku, takú žltú. Neviem, či to je ona. Ale takú... neviem, či to je ona. Takú, čo by vedelo zobrať tú slamu, alebo čo to je, neviem. Počkaj, môžeme to pozrieť. Ja som to už našiel. Mal to byť toto. To je aké gumy. No, malo by to byť toto. To, čo by sme mali zobrať. Aké gumy tu sú, ale nechám si túto. To čo je? To je nádržná sila. Dobre, to berem. Dobre, tak ideme kúpiť. Áno. Takže máme to v obchode. A obchod, to je tam. Čakaj, to je asi nám toto už dorazilo. No za chvíľku už nám to pekne dorazilo. Akurát. Dobre, to už ja zoberiem, No a kde to máme vykydnúť? To. Ne tuto, aha. Meníme povolať. Takže tak. To čo máme, zarábame. To bude peňazí. To je peňazí. Koľko dostaneme? 6000, skoro 7000 na zaokrúhlenie. Takže teraz dáme zase kružok, nech to ísť do... Máme takto. Ísť tuto. Nie, počkaj, takto. Ísť tak. Malo by to ísť. Dobre, tento už ide a teraz pôjdeme do obchodu. Dobre, už som naštartoval konečne a obchod by mal byť tam, kde... Takže ja to skoro nabúral. Obchod by mal byť tam, kde... Neviem kde, ale... Môžeme to pozrieť takto, takže... Na mape by mal byť... A tuto. Hej, tam je. Dobre, takže ideme. Dobre, už sme tu, no trošku pôjdeme mimo cesty. To si nikto nevšimne. Dobre, už sme tuto. Toto je naše. My pekne pripojíme na náš traktor. John Deere. To nepripojil tak. Takto. Dobre, pripojíme. Super, je pripojený. John Deere to zvláda. My zatiaľ tento John Deere prinesieme
ísť do tuto. Nech to ide na toto pole. Tak. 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 Toto dáme brať. Už to ide. Ja som to dal kružok, ja som dement. Takže znova kružok. Tak, tak. Čo som dal prvá? Tak. Dáme to tu. Tak, tak. A. Tak. Dobre, toto už máme. Kombajn za chvíľku bude plný. Tento už sa vrátil. Tak, toto my už teraz zoberieme. Takže my už máme tu náš John Deere. Takže my si to musíme takto zapnúť, samozrejme. Prvne zobranie mapy, no. Takže takto, dobre. Dobre, takto. A ešte dačo. Dáme to takto. Dobre, my môžeme začať. Takže tu bude timelapse z prvej osoby, takže zatiaľ si užite timelapse, pekne. No ľudia, toto by mohlo byť koniec videa asi aj. Ja to zatiaľ za kamerou spravím a potom sa môžeme uvidieť pri ďalšom videu. Zatiaľ si môžete pozrieť ďalšie videá moje a nezabudnite samozrejme like a odber a môžete napísať do komentárov také rady a tak a vidíme sa pri ďalšom videu. Tak zatiaľ, čaute.